Dobrá otázka by mohla být, že čo je skryté pred múdrymi a rozumnými a čo je zjavené maličkým. Trošku som sa toho dotkol na konci studenšej v nedeľu, napríklad rozlišovanie. Rozlišovať budú vedieť len najpokornejší ľudia. Úplne, že ako nesmú byť zákonnícky, nesmú byť stiesnený, nesmú mať strach. To je viacej tých aspektov, hej, ktoré proste jednoducho tí ľudia budú rozlišovať, ale budú klamaní v mnohých veciach. Alebo je to také, že áno, ale nie. Áno, alebo nie. Hej, lebo tam proste niečo nefunguje. Takže ono, okrem iného, čo je skryté pred niektorými a zjavení maličkým, no skryté nie v zmysle, že by Boh akože nedal niečo poznať, nechcel nikomu dať poznať, ale poznanie je nastavenie srdca. Hej, to je poznanie. Preto je to skryté, lebo tí rozumní, to, čo som povedal, že sú učitelia napríklad, alebo pastieri. Hej, pastieri sa sústredia na túto zem do značnej miere, nepozerajú prioritne hore na Boha, ale na človeka. Čiže to rozlišovanie u nich Božie a Božie je veľmi náročnejšie ako u proroka alebo apoštola, ktorý sa pozerá hore. No a učitelia, tak to je proste sila v rozume, hej, to sú tí rozumní. No a sila v rozume jednoducho proste veľakrát môže byť obrovskou zábranou, lebo tí ľudia to majú nejako v rozume vyšpecifikované. A oni ešte v živote nezachytili žiadne Božie zjavenie. Oni všetko idú len na takom mode svojho rozumu. Vôbec nie zjavenie ducha. Alebo nejakých znameniach. Hej, to sú ľudia, ktorí vôbec žiadne znamenia nerozlišujú. Oni nerozlišujú žiadnu Božiu reč. Oni sú len vychovaní vo viere a majú svoj rozumový potenciál, ktorým proste hodnotia aj vieru, veci viery, veci morálky, veci. Proste to je veľmi ťažko s takými ľuďmi. Lebo on bude tvrdiť niečo, ale on vôbec nič nevníma, akože v duchovnom svete. On možno, že ani Božú lásku nepozná. Víte to? Ani ľudia, ktorí Božú lásku poznajú, nie sú v rozlišovaní už akože dobrí, alebo môžu vedieť rozlišovať. To není ako keby, že záruka rozlišovania. Ale už ak chcem rozlišovať, tak akože, už, akože to je jasné, že Božú lásku poznám. Hej, to akože tam není o čom. Ale ešte keď poznám Božú lásku, neznamená, že dobre rozlišujem, lebo môžu byť mnohé veci. To, čo ja volám, že ešte nedostatočného pokánia, prečo ja niečo môžem byť napríklad oklamaný v živote. Hej? Niečo som nadobudol nejaké klamstvo, ktoré som zatiaľ sebe neprerazil. Hej? Neprerazil. A to klamstvo robí, že ja ešte proste nedokážem ísť v takom tom rozsiahlom duchu. Že nie je to ten rozsiahlý duch vo mne. Hej? Že nie som ešte ten maličký. Lebo to maličký je veľmi náročné v tom, že ja sa musím naozaj všetkého zrieknúť. Rôznych zranení, rôznych klamstiev. Lebo ja nie som maličký, lebo sa nechcem niečoho zrieknúť. Preto si zjavil maličký. Kto je to ten maličký? Nielen pokorný, ale ochotný pustiť. Ochotný pustiť ale všetko. Nie, že niečo si budem zadržiavať a niečo budem si na svojom ja, že takto to je, lebo takto to je, lebo som nejako zranený. Tak dobre, hej, viete, ja by som vám povedal x zranení, kde tí ľudia môžu povedať, že cirkev je zlá, že kňazi sú zlí, že hej, x vám poviem zranení. Ale ten človek nebude rozlišovať, bude vždy zo zranenia pôjde. Ak človek nepustí to zranenie, tak on nebude maličký, tak on bude stále tam zmietaný, lebo on je vďaka nejakému zraneniu motaný. A preto on proste nie je maličký a nevie rozlišovať. Tie veci nie, že mu nie sú zjavené, ale on sa pre ne nevie otvoriť. On ich nevie mať, on ich nevie uchopiť, on ich nevie prijať. Jeho sa nemôžu zmocniť pre nejaké jeho myslenie, v ktorom je on možno zranený a zápätí oklamaný. Lebo zranenie nás klamu do rôznych mier. Ono preto sa nás snaží zlo aj zraniť, aby sme jednoducho nedokázali byť tí, ktorí budú jednoducho v tom duchu svetom, vedieť rozlišovať, vedieť vnímať, vedieť načítavať, vedieť byť taký tí úplne, že úplne. Také to úplné. Lebo vlastne to je jednota. Viete, ale toto je jednota. Niekedy ľudia povedia, že aby bola jednota. No ale dobre, a tak prečo nenecháš, aby Boh tvoju srdce úplne poriešil? Prečo nebudeš maličkým? Buď a bude jednota. Jednota nebude z toho, že sa na seba usmielkať. Lebo to môže byť tak, že sa snažíme strašne ľudsky o jednotu. Alebo že budeme k sebe ľudsky dobrí. To nie je jednota. Jednota je, že budeme v tom duchu tými maličkými a tými ktorí jednoducho sa vzdali všetkého vo svojom srdci. A prečo s tými maličkými vzali? Tak to bude jednota. Hej? To spôsobí toho jednotný duch, ktorý dokážeme sa pre všetci otvoriť. Ten spôsobí jednotu.
To je skutočná jednota, hej. Toto je tá skutočná jednota, nie je umelá, je nejaká vyprofilovaná, ktorá sa niekedy musela robiť, lebo ešte nie je urobené dostatočné pokánie. Ale už keď tí ľudia robia dostatočné pokánie, tak vtedy je už možná jednota z toho ducha. A ten duch v nás robí jednotu. Hej, to nie je o tom, že ja môžem byť v nejakým spoločenstve s ľuďmi a ja sa tam môžem veľmi zle cítiť, nebude tam jednota, lebo tí ľudia proste nie sú v tom duchu. Oni nie sú v tom duchu. A ja môžem byť v tom spoločenstve a všetci budú v tom duchu, tak ja sa môžem veľmi dobre cítiť. Nie preto, že sme v jednom spoločenstve, ktoré má jednu spiritualitu. Viete, ono v tých spoločenstvách nie je dôležitý spiritualita, najdôležitejšia. Ale aký je tam duch? Aký je tam duch? No taký, ako tí ľudia chodia v duchu. Hej? Teda, či sú už naozaj maličkými a úplne púšťajú toho Božieho ducha, alebo ešte púšťajú pre niečo stiesnenie, pre niečo obmedzenie, pre niečo nedostatočné. A proste ten duch je tam potom riedený a tá riedenosť ducha spôsobuje aj tu, ja to volám, že je to takéto staré niečo, staré, ako keby som sa ocitol pred 30 rokmi. Neaktuálne, napríklad je to absolútne neaktuálne, že vôbec že toto, čo je, je také kopírovanie, ako keď žijeme históriu, ako keby sme žili históriu na duchovnosti. Že nepúšťame dnešného ducha, lebo nemáme na to srdce nastavené, tak nejakú históriu, hej, že to je nejaká náboženská história, ktorú my tu teraz púšťame. A držíme sa nejaký šablón, hej, vzorcov, a tie šablóny a vzorce plus tá história, to, že my nepúšťame, to robí strašne ťažkopádne. A robí to ešte to, čo ja hovorím, hej, používam slovo na vyjadrenie toho, z pocitu z toho, hej, používam nejaké slova, jedno je ťažkopádnosť a jedno je potuchlé. Je to potuchlé. A to dusí človeka, to dusí. Lebo v podstate, ja keď idem do nejakého spoločenstva, tak ja čakám, že ma to uvoľní do ducha. Nebude dusiť, že ja tam prídem v nejakom duchu a mne ho ešte bude zadúšať. Že ja tam prídem v nejakom duchu a ono mi to bude potláčať ma. Tak na čo tam mám chodiť do takého spoločenstva? No môžem tam prísť, že to idem tam riešiť, hej? A poviem im to do očí, face to face, že tuto musíme niečo robiť, lebo toto dusí, zadúša. Neuvoľňuje ducha. Lebo zmysel tých spoločenstiev je, že aby sa uvoľnil ten duch, aby bolo uvoľnené na nás a dovon, nie aby ma to zadúšalo. Chápete, toto je podstata tých spoločenstiev. No a keď ma to bude zadúšať, no tak ako ja sa budem voči tomu ako ohradzovať. Lebo tie spoločenstva majú byť práve preto tými najhlbšími, lebo vlastne oni proste majú princíp toho ducha, toho uvoľňovania zmáknutý. Hej, toto tam funguje. Bez ohľadu na takéto spiritualite, bez ohľadu na to, čo sa modlia, to nie je to najpodstatnejšie, ale aké majú nastavené srdcia. A toto je tá podstata. Hej, a toto je pre mňa to podstatné, že keď niekde príjem na nejakú akciu teraz, ja nerobím si ju, ale robí niekto iný, tak akože či ma to uvoľňuje, alebo ma to zúskostňuje, stiesňuje, zavaluje niečím, ale tak to proste není. Tam sú proste nejaké problémy, ktoré treba riešiť, hej, v tom spoločenstve. Jednoducho, to už je nadlhšie, že aké, hej, to už potom je o tom, ale jednoducho o toto mne proste ide, hej. Aj v tom farskom spoločenstve, akomkoľvek mi ide o toto, aby to bolo uvoľňujúce, nestiesňujúce, že ja prídem v duchu do kostola, ja prídem ubitý preto, lebo mňa tam proste to zhromaždenie ubije, lebo oni nie sú otvorení pre toho ducha a nemajú tú tendenciu sa otvárať a tak ďalej, nechcú ísť do pokánia, nechcú byť dostatočne pokáni. To je ten advent, hej, presne advent nám otvára veci, ktoré ešte nedovolia tomu duchu, o ktorom hovorím. Advent nám otvára, lebo on má toto urobiť preto, aby keď príde Mesiáš, sme už boli uschopnení tak, že už sme takto, že sme uvoľnení preto. Advent je čas, kedy to máme riešiť, ak sme to ešte neporiešili. Hej, presne advent. My si máme hovoriť o týchto veciach jednoducho, že tuto ešte máš tento problém, tuto máš tento problém, preto, lebo toto. A to sú tie rozlišovania. To sú tie zjavenia tým maličkým, ktorí tomu rozumejú, ktorí vedia, prečo je ten človek ešte nedostatočne v pokáni, prečo je ten človek ešte stiesnený, prečo ešte sa to zadúša, prečo je to ešte také ťažkopádne. Hej, že samozrejme, to už je to poznanie, to sú aj skúsenosti. Keď pracujete s ľuďmi, tak viete, hej, týchto vecí, lebo to je také podobné. Alebo to tak jednoducho má nejaký taký rámec nás ľudský, ktorý sa nejako v nás profiluje. A potom, keď sa to vyprofiluje, tak je to čítanie knihy Izajáša, že teliatko a lev budú spolu žrať, chlapec sa bude naháňať a chlapec ich bude zaháňať, kráľ a medvedi sa budú spolu rápasť. To je absolútna jednota. Ale toto je jednota z ducha. Kedy kráva s medvedicou budú prirodzene spolu? Kedy bude teliatko, lev
spolu žrať, že sa budú do toho síliť. Nikdy. Nikdy. Čo to môže spôsobiť? Duch, o ktorom hovorím, ktorý je zjavený tým maličkým. Toto to spôsobuje tú jednotu. Lebo to je sci-fi, aby to takto fungovalo. Preto to ten Izajáš nepovie, že ľudská jednota, lebo my to zahráme nejako. My to nejako prekryjeme, hej? My to dokážeme nejako k sebe proste... My to dokážeme nejako, že aký som ja milúčky, aký som ja dobrúčky. Presne ja toto napríklad nerobím, všimnite si. Keď som naštvaný, som naštvaný. Keď proste mám proti niekomu, tak tento cíti, že proti niekomu niečo mám. Aj si to potom s ním, ale aj vykomunikovávam. Hej, lebo ja sa nebudem umelo tváriť, že teraz je všetko v poriadku, keď nie je. Lebo to není mu nevlastné, hej. Lebo ja nemám v sebe tú, ja to viem, že to je trošku taká faloš. Ja neprekrývam, hej. Prečo sa mal umelo tváriť teraz? Nebudem. Prečo som mal robiť, hej? A práve preto je človek autentický, lebo je tak, aký je. To je tá autenticita. A to spôsobuje potom toho ducha, že ten človek má, lebo je autentický. Keď sa hnevá, keď proste má niečo proti komu, tak má, hej? To je autenticita. Autenticita vám spôsobuje tú otvorenosť. Ja nemusím, prečo mám hrať, lebo to ma zatvára. To je proste akože... Aj tá negatívna emócia je niekedy potrebná. Ja nemusím byť stále milý. Ja nemusím byť stále akože nastavený, že wow, ako vás mám rád, hej, ja môžem byť nastavený aj inak. Že wow, aký je tu problém, hej, proste. To je akože, lebo to je autenticita. Ježiš bol stále tak nastavený, že aké milúčky, dobrúčky, vy hadie pleme, vy ľud s tvrdošinou šijou, vy obielené hroby. Rozumíte, že to ja takého nevidím. Ja vidím autentického. Lebo duch je autentický. Ja vidím takého Ježiša. Lebo toto robí duch, dáva tú autenticitu. Hovorím, a toto spôsobuje absolútnu jednotu stvorenstva. Izajáš hovorí o absolútnej jednote stvorenstva. On není ľudským výplodom. Je dokonalým adventom. Musí byť dostatočný advent, teda dostatočné pokánie, aby ten duch bol tak, že celá tá stvorenstvo je v absolútnej jednote. Preto sa to číta cez advent, toto čítanie, hej? Lebo ono hovorí naozaj o absolútnej jednote. Krásny obraz, hej, toho Izajáša. Absolútna jednota je naozaj, keď sa... On sa bojuje a pracuje cez advent. Prorocky sa hovorí, alebo vykúmáva, čo není v poriadku. To sa dá do poriadku a potom môže byť tá absolútna jednota. Hej, potom to sú tie Vianoce, ktoré sú už časom tej absolútnej. To sú už také z toho prorockého času adventu do toho apoštolského, hej, takého prirodzene zjednocujúceho, kde duch spája, lebo už odišli tie veci, ktoré nás nejako blokovali, ktoré nás stiesňovali, ktoré robili medzi nami múry, ktoré nás dusili, keď sme si ešte neuvoľňovali na seba ducha, ale všeličo možné v mene zbožnosti. Hej, v mene zbožnosti, v mene duchovnosti, v mene adorácie, v mene rúženca, v mene neviem čo, v mene omše, keď sme si ešte neuvoľňovali, pretože ešte sme nevedeli byť maličkými. A advent nás robí maličkými. Je to čas, ktorý nás robí maličkými, aby sme mohli všetci plesať Duchu Svetom, uvoľňovať na stvorenstvo, aj to nižšie toho ducha, a zjednocovať, aby sa to stvorenstvo mohlo. A nielen to najvyššie stvorenstvo, človek s človekom, ale my tu vidíme, že tam je aj človek so zvieraťom, zviera so zvieraťom dané do jednoty. To je absolútna jednota, kde to Božie milosrdenstvo, ktoré to spôsobuje, aby to bolo vlastne realizované aj možné, tak sa nám ponúka práve obrovským prihrštím v tomto adventnom čase. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec, i Duch Svätý. Amen.